ľudia, vítam vás z nového videa. Čauky, čau. Už som získal konečne posteľ. Mám 12 železa. A môžem si vykraftiť nejaký armor. Čiže super. Čo chceš? Dobre ľudia, mám 12 železa. Tu sa mi pečú tehly na hrad a začnem asi so stavbou. Minulý diel sme získali dobré veci a železo. Čiže teraz, ja tu kúkam i svoj starší diel. Hop. Ľudia, ja by som ten hrad postavili tunak, alebo by som to postavil tu. Čiže asi začnem staviať tunak svoj hrad. Tu nakúkam svoju staršiu verziu. Kámo, to je šťastie, to je šťastie. Ty vole, tunak je šťastie. Ľudia, predtým, čo ešte pôjdem toto ťažiť, či robiť hrad, tak musím urobiť jednu základnú vec. A to je, že toto či dám head, sťažím hlinu a musí to byť perfektná rovina. Perfekt rovina. Hop, hop, hop. Teraz budeme dúfať, že tu vyrastie tráva, z ktorej vypadnú semienka. Ako teraz? Budeme mať chleba free. Musím mať viac. Kamo. Semienko. Koľko ich mám? 2. Teraz. Dobre, mám 2 semienka. Vyrobím motiku. A idem to. A budem, kamo, ja som na to veľmi dobré ľudia. Dobre, hrať si teraz. Urobím si iba podlahu. Tak. Tada. Hop. Hop. Kámo, tá motika to ako vypadá dobre. Nie, tunak. To dám tu. Sťažím to. Hej, a teraz by pripomenulo moje minulé ja, že idem urobiť stream možno. Ale to radšej vypnem, lebo ma to imituje. No, nie imituje, ale proste je to čudné. La. Wow, kámo, tá tráva. Dobre. Počkaj, skúsim Nie, nejdem zabíjať to medvíďa, chudia. Dobre, idem to dorobiť. Takto. Dobre, ľudia, začína to takto, bude to obria väža. Musí vypadať perfekt. Nie, počkaj, toto nemusím využiť. Takto. Tada. Idem sa vyspať. Konečne. Po 100 rokoch.
ľudia, ešte neviem, ako to vypadá, ale chcem to urobiť takú tmavšiu, svetlejšiu, proste z takýchto kulbríkov. Neviem, čo som tu teraz urobil za prekotinu, ale dobre. Keďže mám tu 1 000 000 stavebného kameňa, tak asi idem urobiť to. Ešte som zabudol. Leštená žula. Počkaj, dá sa to? Nie. Musím to vypiecť. A ešte tehly idem urobiť ja. No tak to bude bomba. To už nechám tak. Dám tu toto. A začne sa to takto vypekať. Dobre ľudia. Juj. Počkať, ja sa sám zabijem. Ľudia, mám tu hostia. Nepadol, škoda. Neviem, či to mám urobiť lešteným dioritom. Asi hej. Takýto dizajn je pekný. Tak. Mám samé leštené veci. Ja toto musím prekopať, lebo no jasné, a blbý. Motika. Porobím to čeriky, mariky asi inde, logicky. Pomak to skopem. Hliny mám dosť. Tak toto skopem. Ja mám dostatok hliny či vody. A teraz môžeme urobiť toto. Bye bye. Ale to je všetko tak. Teraz počkať, ale nie je tu, ale dám dvere. Tu dám dvere. Dobre ľudia, začíname do čomu dostávať. Hop, hop, hop. Hop, hop. Toto pridám ľudia a budeme mať ľudia. Dobre ľudia, mám 2 hápka nádherné a ja zožeriem toto. Bohužiaľ. Čo chceš? Ľudia, už mám konečne prvé topánky, čiže super, kvalita.
Musím počkať. Ja som asi nechťac naštval medveďa zase. Je to isté úplně. Ako istý nemáš, tak máš to pekne. Môže si rozmyslí, čo na Vianoce chceš. Ako ešte nemáš. Wow. Čo na Vianoce chceš. Ako ešte nemáš, tak... Wow, kámo. Ľudia, tak ja som cooked. Ja tam to ukážem. Ryby, kámo, ľudia. Yes. Tak ja som najväčší boss, ja som zabil toho medveďa. Fú. Ja si idem hneď urobiť chest plate na ochranu. Ako ešte nemáš, tak Nedený je začiatok. Budete už ticho, dievčatá. Je noc, chceme ticho. Tichá noc. What the hell? Ľudia, konečne idem mať celé brnko. Počkajte, mám to. Počkať. Nohavice. Helma. A celé brnenie je hotové. Konečne. Po takej dlhej dobe. Teraz odložím tieto veci. Toto nechcem teraz. Nepotrebujem. Tak. A idem vyrábať. No a to už nepotrebujem. Počkať, ale veď. Toto. Takže vážne. Tak toto dám. Olivia, ide so mňou Minecraft? Lebo ona má fejkový Minecraft a nám sa tamer podarilo na seba pripojiť. Lebo my dokážeme všetko, čo chceme a ani nevieme. Dobre. Takže sa asi nedostanem. Vypína sa! Čo, telefon? Haha. Ľudia. Počkej, chcem vidieť svoj avatar. Ten je perfektný. Dobre, takto dole asi nezaskočím. A tu môžem. Hop, hop, hop. Kopať. Skliť diorit. Ľudia, ja idem teraz na rezne. Dobre, mám jedno hápko. Tak, zatiaľ nič.